Myslím si, že je čas prestať sa pozerať na to, kto aký dres oblieka a pozerať sa na percentá a hrabať si na vlastnom piesočku. Chystajú sa protesty a je úplne jedno, či je niekto smerák, alebo fandí Hnutiu Republika, alebo Hlasu, alebo to je úplne jedno, pretože teraz už ide všetkým o to isté, okrem teda tých liberálov. Keď nechceme, aby to tu oni ťahali ďalej do väčšej žumpy, ako to tu je teraz, tak by sme sa mali naozaj vysrať na to, kto aké nosí dresy a spoločne sa zapojiť a držať spolu. A hovorím, je úplne jedno, či niekto fandí Smeru, alebo to je jedno. Pretože všetci veľmi dobre vieme, ako vyzerajú dnešní liberáli a kam to dotiahnu. Liberáli, ktorí uprednostňujú farebných cudzincov, ktorí pretlačajú homosexualitu a LGBTI, ktorí pretlačajú, uprednostňujú hocikoho, okrem Slovákov, každú inú národnosť a z hociktorého štátu, Ukrajinu, imigrantov, ktorým nedávno prešla zníženie trestov za marihuanu, tak pokiaľ nechcete, aby títo liberáli tu vládli ďalej a dotiahli to Slovensko do takej riti, ako ho ťahajú teraz, tak sa zapojte do týchto protestov a dajte najavo, čo si myslíte a že nesúhlasíte s tým, kam táto vláda smeruje, čo robí, ako nás utlačajú, segregujú, ako sa tu zdražuje, ako nás ťahajú do vojny, ako rozdávajú slovenský majetok. Tak sa zapojte a prídite aj vy. Absolutný vrchol hyenizmu a drzosti je, keď bývalý premiér a náš milovaný terajší minister financií vyhlási, že nás vyjde vojna na Ukrajine 2 miliardy. Keď počas covidu terorizovali ľudí a zdravotníci tam makali non-stop a chceli nejaké príplatky alebo zvýšenie platu, tak neboli peniaze. Keď protestovali učitelia, neboli peniaze. Proste peniaze na Slovákov neboli nikdy a v ničom nám nepomohli. Minister Krajniak si tam vystúpi s tým, že sa zvýši minimálna mzda o 15 eur. To je flusanie z doxichtu, čo sa mimochodom nikoho ani moc netýka. Proste toto je akože normálne výsmech do tváre ľudí. A nedávno som čítal príspevok jednej staršej pani, ktorá sa stará o svoju vnúčku. A bola sa pýtať na úrade, že na čo má nárok, pretože ona dostáva dôchodok 340 eur a za byt platí 300. Tak teda, že či na vnúčku má právo alebo niečo. Na úrade povedali, že nemá právo na nič, ako stará mama. A že keď vnúčku, keď to nestíha finančne, majú dať do ústavu. Slovensko. Najpovolenejší z povolaných. Minister práce, sociálnych vecí a rodiny, Milan Krajniak. Pozadí náš premiér, Eduard Heger. A minister financií, ktorý nemá ani korunu, ale vlastne nič, nemá žiadne vlastné peniaze, Igor Matovič. Jednorazový príspevok náhradným rodinám, 100 eur. Náhradných rodín je 7500. Výsledok. Podľa expertov 7,5 milióna. Dobre, prváčik môj. 7500, keď prihodíš jednu nulu, je koľko? 75 tisíc. Výborne. A keď prihodíš ešte jednu nulu, 750 tisíc. Si prváčik, jednotka s hviezdičkou. Výborne. Potom, čo nás tu mučili 2 roky s testovaním a s očkovaním a obmedzeniami a lockdownami sem teraz púšťajú Ukrajincov hore dole, hlava, nehlava, to oni ani nevedia, kto tu je a kto tu není. Nech ani neskúšajú na jeseň začať s tým povinným očkovaním alebo s nejakým, že zhoršila sa situácia.
alebo s niečím podobným, nech to ani neskúšajú proste. Lebo keď áno, tak to znamená ďalšie absolútne zlyhanie tejto vlády. Takže toto my už nechceme počuť. Jedna vec je, že už sme s tým všetkým prešli, tými začiatkami pred dvoma rokmi, keď sme tu teoreticky mali padať po tisícoch mŕtvoly po zemi, v uliciach a všetko. Týmto sme si prešli, prešli sme si rôznymi variantami. Podľa mňa COVID tu už mal každý, niektorí opakovane. Takže nech ani neskúšajú s týmto prísť, že zhoršila sa situácia a znova lockdown a rúška a podobne. Absolútne to odmietam. Ďalšia vec. Na podmienku odsúdený predseda LSNS Kotleba nemôže byť poslancom, ale za zabitie odsúdený advokát Daniel Lipšic bez prokurátorských skúšok môže byť špeciálnym prokurátorom. Ináč, keby ste nevedeli, už asi viete, v Národnej rade je na schválenie zákon, ktorý obmedzuje volebné práva ľuďom pozitívnym na COVID, čiže strácajú svoje základné právo, alebo ľuďom, ktorí prišli do styku s pozitívne testovaným, obmedzovanie. Ďalej je tam na schválení zákon, ktorý má dovoliť trvalé blokovanie dezinformačných webov. Ako vyberajú dezinformačné weby? To nevieme. Kto je zodpovedný za výber, a kto nesie zodpovednosť teda za výber týchto dezinformačných webov? Nevieme. Teraz má vláda dočasné právo blokovať tie weby a je tam na schválení, aby to bolo natrvalo. Takže cenzúra a obmedzovanie. A jak to bolo u Fica s tým naši ľudia? Tak tu toto vidíte, ako to je s týmto prokurátorom a s Kotlebom, ktorý vlastne išiel pomôcť ľuďom, ale v sume 1488 našli známky fašizmu. Viete, čo vám poviem? Keby sa nachádzali iba takéto známky fašizmu, tak pán Boh zaplať. Fakt. Pretože fašizmus v tejto podobe, ktorý nám tu teraz vládne, tak to je úplne niekde inde a teším sa na tresty za tento druh fašizmu.